klasika je nuda, len originalita zaujme. Chcete, aby sa na spoločenskú, kultúrnu či športovú udalosť vo vašej réžii ešte dlho spomínalo? Aby sa na ňu pamätalo? Aby bola výnimočná? Chcete všetkým vyraziť dých? Profesionálne ohňostroje pri rôznych udalostiach zrealizuje Peter Jaroš. Exteriérové ohňostroje s flexibilnou dĺžkou a intenzitou malé, stredné i veľké urobia niektoré chvíle vo vašom živote nezabudnutelnými. A nemusíte mať na to ani špeciálnu príležitosť. Aj menšie rodinné oslavy oživíte interiérovými efektmi určenými na domáce využitie s donáškou priamo až do domu. Svadba, ples, výročie obce či životné jubileum. Zastavte na okamih čas, podľahnite čaru svetla zharmonizovaného v nádherných efektoch profesionálnych ohňostrojov, lebo klasika je nuda, len originalita zaujme.